Vítajte na kanáli Investovanie pre začiatočníkov. Moje meno je Martin a mám viac ako 10 rokov skúseností s investovaním. Dnes si povieme niečo o dlhopisoch. Akcie sú vzrušujúce, o tom nie je pochyb. Všetci vidíme tie príbehy o Tesle, Apple alebo Bitcoine, ktorí spravili z obyčajných ľudí milionárov doslova cez noc. Je ľahké nechať sa strhnúť tou jazdou za rýchlym ziskom. Ale čo ak vám poviem, že ten úplne najväčší trh na celom svete nie sú akcie, ale dlhopisy? Zamysleli ste sa niekedy nad tým, prečo do nich masívne investujú celé štáty, centrálne banky, aj tí najbohatší ľudia našej planéty? Dnes si spoločne rozoberieme tento neviditeľný motor globálnych financií. Ukážeme si, ako fungujú, aké nesú riziká a hlavne po dopozeraní tohto videa budete presne vedieť, či dlhopisy patria aj do vášho portfólia, alebo sa im radšej vyhnúť. Poďme na to. Pozrite si na tento príklad certifikátu. Nie je to len kus papiera, je to symbol vašej finančnej stability a rozvahy. Ako vidíte, tento konkrétny dlhopis Slovenskej republiky s nominálnou hodnotou 10 000 eur vám garantuje ročný úrok 4,25% až do roku 2034, zatiaľ čo akciový trh môže byť niekedy divoký a nepredvídateľný, dlhopisy do vášho portfólia teda prinášajú bezpečnosť a rast. Chceli by ste začať investovať, ale úprimne vás desia tie divoké pády na burze, o ktorých neustále počúvate v správach? Mám pre vás dobrú správu. Existuje nástroj, ktorý používajú celé štáty, aj tie najbohatšie firmy na svete, aby si zabezpečili kapitál. Volá sa dlhopis. Čo to ale v skutočnosti je? Zabudnite na zložité definície a predstavte si úplne jednoduchú situáciu. Predstavte si, že požičiavate peniaze kamarátovi, ktorý chce rozbehnúť vlastný biznis. Sadnete si spolu a napíšete si papier, na ktorom stojí: dlžím ti 1000 eur, presne o rok ti ich vrátim a ako poďakovanie za tvoju dôveru ti každých 6 mesiacov vyplatím 50 eur navyše. To je presný opis dlhopisu. Čo je to vlastne dlhopis? Úplne jednoducho povedané, je to, ako som povedal, pôžička. Keď si kúpite dlhopis, stávate sa veriteľom. Požičiavate svoje peniaze buď štátu, aby mohol postaviť napríklad nejakú novú diaľnicu alebo školu, alebo firme, ktorá chce expandovať napríklad na nové trhy. A ako to celé funguje? Zmluva je jasná. Štát alebo firma vám za túto pôžičku platí pravidelný úrok, ktorému hovoríme kupón. Prečo by ste teda mali zvážiť dlhopisy? Hlavným lákadlom je fixný príjem a vyššia bezpečnosť v porovnaní s akciami. Ak sa trhy prepadajú, dlhopisy sú ten prístav, ktorý vaše portfólio podrží. Nie je dlh ako dlh. Keď niekomu požičiava svoje peniaze, musíš vedieť, do čoho ideš. Máš v podstate dve cesty. Buď sú to štátne dlhopisy, to je taká nuda. Požičiava štátu, napríklad Slovensku alebo Amerike, je to ten najbezpečnejší prístav. Šanca, že štát len tak zo dňa na deň zhasne alebo skrachuje, je takmer nulová. Preto nečakaj zázraky. Výnos je nižší, ale spíš v kľude. Druhé sú firemné dlhopisy. Tu už ide trošku o hru. Tu požičiavaš konkrétnej firme, ak je to stabilný gigant, dostaneš fajn úrok a si v pohode. Ale pozor na začínajúce firmy s obrovskými dlhmi. Voláme ich tzv. Junk bonds, teda doslova brak. Sľubia ti síce 10%, ale riskujete, že firma skrachuje a neuvidíte ani cent. Videli ste už niekedy tento pohľad? Na jednej strane je krvavo červená obrazovka, prepad indexov o 4% a titulky o nejakej kríze. Na druhej strane absolútny kľud. A pozrite sa doprava. Skúsený investor vie, že diverzifikácia je kľúč k pokoju. Zatiaľ čo akcie lietajú hore-dole, dlhopisy fungujú ako váš tlmič nárazov. Vidíte ten zelený graf? Je to stabilita.
Keď trh krváca, vaše dlhopisy držia hodnotu a prinášajú nepredvídateľný výnos. Pozor, vaše dlhopisy majú jedného úhlavného nepriateľa. Volá sa naša stará známa inflácia a je to tichý zabijak vašich úspechov. Matematika je neúprosná. Ak vám dlhopis vynáša pekné 3%, ale inflácia v obchodoch vystrelí na, 10%, stane sa jedna vec. Reálne chudobniete. Dlhopisy dávajú najväčší zmysel vtedy, keď je inflácia pod kontrolou a nerastie rýchlejšie ako váš úrok. Vtedy váš majetok skutočne pracuje. Pri investovaní do dlhopisov musíte rozumieť jednému základnému pravidlu, ktorému hovoríme hojdačkový efekt. Funguje to úplne jednoducho. Cena dlhopisov a úrokové sadzby sa pohybujú opačným smerom. Keď centrálne banky zvyšujú úrokové sadzby, pravá strana hojdačky stúpa, trhová cena vašich starších dlhopisov prirodzene klesá. Ľavá strana klesá. Prečo? Pretože investori teraz môžu získať nové dlhopisy s vyšším výnosom a tie vaše staršie sa stávajú menej atraktívnymi. Ak však úrokové sadzby padajú, hodnota vášho dlhopisu na trhu vystrelí nahor. Pamätajte, že dlhopisy nie sú len o úroku, ale aj o riadení tohto trhového rizika. Rozumejte hojdačke a nenechajte sa prekvapiť pohybmi na trhu. Dobre, teória je jasná, ale ako tie dlhopisy reálne dostať do vášho portfólia? Máme v podstate dve cesty. A jedna cesta je pre väčšinu z nás, ja by som povedal, že oveľa lepšia. Môžete si kúpiť konkrétny dlhopis, napríklad priamo od štátu cez banku. Má to ale háčik. Často na to potrebujete tisíce eur a na jeden jediný kus a k peniazom sa niekedy dostanete až o pár rokov. Je to tak trošku ťažkopádne. Pre 90% z nás sú tu dlhopisové ETF. Predstavte si to ako jeden veľký kôš, v ktorom naraz držíte stovky rôznych dlhopisov alebo desiatky dlhopisov. Začína to iba na pár desiatkách eur, takže nepotrebujete byť milionár, aby ste začali. A nemusíte mať ani tisícky eur na sporiacom účte. Čo je na tom najlepšie? Ste brutálne diverzifikovaní. Ak jeden dlžník zlyhá, ďalších 499 vás podrží. A hlavne môžete to predať na burze jedným klikom, kedykoľvek potrebujete hotovosť. Žiadne čakanie roky na splatnosť. Takže pôjdete do toho solo alebo využijete silu ETF-iek. Dajte mi vedieť dole v komentári, čo si o tom myslíte. Dobre, už vieme, čo sú to dlhopisy, ale teraz tá hlavná otázka. Koľko ich potrebujeme v portfóliu? Odpoveď nie je pre každého rovnaká. Stará investičná škola hovorí o klasike 60% akcie a 40% dlhopisy. Logika je jednoduchá. Keď sú dobré časy, akcie vám zarábajú balík. Keď príde kríza, tých 40% dlhopisov funguje ako airbag, ktorý stlmí váš pád a udrží vás v kľude, alebo aspoň trošku lepšie. Ak ste ale mladí a máte pred sebou 20-40 rokov investovania, môžete si dovoliť riskovať. Vtedy vám stačí mať v dlhopisoch len 10-20%. Prečo? Lebo máte čas prečkať aj tie najväčšie búrky na akciovom trhu. Úplne iná káva je to, ak ste blízko dôchodku alebo chvíle, keď si tie peniaze budete reálne potrebovať. Vtedy už dlhopisy nie sú len doplnok, ale povinnosť. Nechcete predsa, aby vám týždeň pred výberom úspor padol trh o polovicu a vy ste prišli o roky driny však? Tak čo, zaradíte dlhopisy do svojho portfólia? Dlhopisy nie sú nuda pre starých ľudí, sú to inteligentné nástroje na riadenie rizika. Ak chcete vybudovať bohatstvo, ktoré prežije každú krízu, musíte im rozumieť. Napíšte mi dole do komentárov,
či máte už nejaký dlhopis alebo ETF v portfóliu. Ak vám toto video dalo hodnotu, samozrejme nezabudnite dať like a odber a vidíme sa pri ďalšom investovaní. A nezabudnite, že investovanie prináša riziko. Tento obsah je vzdelávací a nie je tu žiadne finančné poradenstvo. Všetky rozhodnutia robíte na vlastnú zodpovednosť. Investujte s rozumom. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a vidíme sa pri ďalšom investičnom videu.